85 metrov, čo predstavuje prevýšenie 380 metrov. Peter Filip postavil trať so 46 bránkami. Jedna je prejazdová, to znamená 45 oblúkov musí absolvovať pretekári v druhom kole, čo je rovnaký počet ako v kole číslo 1, ale o dve prejazdové brány menej je v druhom kole. Spolu so mnou je tu opäť slovenský reprezentant Martin Bendík, ktorého vítam. A môžeme teraz sledovať prvú jazdu druhého kola. Eric Reed mal teda šťastie, že sa zmestil napokon do elitnej 30-ky. Ako jediný Kanaďan je súčasťou druhého kola. Dobrý večer všetkým fanúšikom. Verím, že si spolu užijeme túto drámu a súboj o prvé miesto v nočnom obrovskom slalome vo Schladmingu. Teraz sledujeme Erika Reeda, ktorý nie je vo svojej top forme. Môžeme vidieť, je pasívny na lyžiach, ale taktiež musíme pochváliť organizátorov, ktorí pripravili výbornú trať, keď sa tam do top 30 zmestili aj pretekári s vyššími štartovnými číslami. A teraz Eric Reed prichádza do cieľa a stanoví nám čas druhého kola. 2 minúty 15,62 stotín. S týmto teda budeme porovnávať najbližšiu konkurenciu. Eric Reed môže byť rád, že sa do druhého kola kvalifikoval, pretože naozaj bol na hrane a viacerí pretekári štartujúci po ňom urobili chybu alebo viacero chýb. Aj preto, keďže trať bola naozaj vynikajúco pripravená, nepostúpilo do druhého kola viac pretekárov ako obyčajne s tými vyššími číslami. 5 pretekárov s číslami nad 30 sa do druhého kola kvalifikovalo. No a tým vôbec najvyšším číslom, ktoré sa dostalo do druhého kola, bolo číslo 67 a to mal španielský reprezentant Albert Ortega, 25-ročný pretekár, ktorý určite prekvapil svojim výkonom. Poprvýkrát v tejto sezóne je súčasťou druhého kola v mužskom slalome. Je na tom veľmi dobre jeho reprezentačný kolega Del Campo, ktorému sa to už podarilo viackrát v tejto sezóne dostať sa do druhého kola a bodovať. Pre Ortegu je to prvá šanca na body a bude ju chcieť určite využiť. Môžeme sledovať u Alberta Ortegu. Snaží sa ísť na maximum miestami. Menšie driftovanie v oblúkoch, ale tento pretekár určite bude rád, keď zíde dneska do cieľa a podarí sa mu zabodovať, pretože každý bod vo svetovom pohári je veľmi cenný. Tiež môžeme u ňo vidieť oveľa väčšiu agresivitu a aktivitu v oblúkoch, než keď sme videli Erika Reeda jasa pred ním. Takže zatiaľ tento pretekár predvádza veľmi slušnú jazdu a bude to priebežné vedenie. Áno, Ortega výrazne, skoro o sekundu prekonáva Erika Reeda a môže sa tešiť minimálne 2 body má v tejto chvíli garantované. No a pre ňoho je každý bod extrémne dôležitý, pretože potrebuje si vylepšovať štartovaciu pozíciu so 67, ktorú dnes mal. Je to extrémne ťažké, o to je ten jeho výsledok dnes v Schladmingu hodnotnejší. S číslom 67 postúpiť to naozaj je nemaličkosť a zaslúži si to veľký rešpekt. Radosť v španielskom tábore pochopiteľná. Španielsko nie je úplne veľmocou v alpskom lyžovaní, ale rozhodne medzi silné krajiny aj z toho historického pohľadu patrí. Španieli majú napríklad aj olympijského víťaza zo Sapora 1972, keď slalom prekvapujúco vyhral Ochoa. No a má svojich nasledovníkov. Jedným z nich je aj tento 25-ročný pretekár Albert Ortega. No a tu je Japonec Seigo Kato. Aj on určite prekvapil svojím postupom do druhého kola. Podobne ako Ortegovi, tak aj Katovi sa to podarilo poprvýkrát v tejto sezóne. Šanca na bodovaný výsledok a šanca veľmi zaujímavá, pretože Kato ide naozaj vynikajúco, zatiaľ suverene najlepšia jazda druhého kola. Na všetkých sektoroch je Ortega najrýchlejší a to výrazne v porovnávaní či už s Ortegom alebo s Katom. A bude sa meniť, ak neurobí chybu a to už neurobí, pretože ho čakajú tie úplne posledné bránky a pozrite sa na ten náskok, rovné 2 sekundy, to je nevídaný rozdiel, aj keď samozrejme je to porovnávanie iba s dvojicou pretekárov z tej slabšej kategórie, ale tak je to niečo, čo vzbudzuje určite rešpekt.
tak musíme skonštatovať, bola to úžasná jazda. Seigo Kato predviedol tak, ako sa má ísť na tejto ľadovej hore. Krásne, čisto, bez nejakého väčšieho zaváhania. V prvom kole sme u neho videli menšie chyby, ale teraz to bolo dokonalé z jeho strany. Uvidíme, ako vysoko sa dokáže posunúť s touto jazdou a ako odpovedia na to ďalší pretekári na štarte. Teraz Tommy Ford. Američan veľmi skúsený, ktorý sa vrátil po zranení a tie návraty, obzvlášť jeho veku, sú veľmi náročné. Ford je najstarším účastníkom druhého kola, 34 rokov, rovnako ako Thomas Tumler. To sú dvaja 34-roční pretekári. Ford bojuje s bránkami. V tej hornej časti je mierne rýchlejší ako Japonec Kato, ale postupne z toho náskoku začína strácať. Japonec nastavil tú latku veľmi vysoko, ale Ford zatiaľ drží kontakt a je v hre o to, aby zmenil opäť poradie na čele. Zatiaľ čo jazda, to zmena na prvom mieste. Tak uvidíme, či tento trend bude pokračovať aj po tom, čo príde do cieľa Tommy Ford. Môžeme sledovať, Peter Thiel postavil trošku jednoduchšiu trať, keď tie bránky nie sú až tak presadené ako v prvom kole, kde sa pretekári trápili, aby sa dostali do ďalšej brány. Teraz môžeme sledovať, v druhom kole je to oveľa otvorenejšie, ale zatiaľ Tommy Ford na druhom mieste so stratou 80 sekundy a tento borec určite bude si chcieť zanalyzovať svoju jazdu, pretože bol zvyknutý na oveľa lepšie výsledky a uvidíme, ako do budúcna zlepší svoju formu a či mu to bude stačiť aj na vyššie priečky. Svoje prvé a doteraz jediné víťazstvo v pretekoch svetového pohára Tommy Ford získal doma v Beaver Creeku v roku 2019. Ešte okrem toho jedno tretie a jedno druhé miesto na jeho konte. To sú tri pódiové umiestnenia Tommyho Forda a mladučký švajčiar Sandro Zurbrück na trati. To je pretekár s veľkou budúcnosťou. Zatiaľ je súčasťou švajčiarskeho B tímu, ale je to zlatý medalista z olympijských hier mládeže z Lausanne 2020. Na poslednom juniorskom svetovom šampionáte v Sankt Antone obsadil v obrovskom slalome 5. miesto. V tejto sezóne ale výrazne napreduje. Už postúpil do druhého kola aj vo Val d'Isère, kde sa mu darilo v podobe 17. miesta v konečnom účtovaní a dnes opäť jazda na hranici zatiaľ najlepšieho Japonca Kata. Môžeme sledovať vysokú aktivitu Sandra. Snaží sa lyže púšťať stále vertikálne dole po spadnici, aby tú rýchlosť získaval v každom oblúku. Bolo tam pár zaváhaní, ale vidíme u tohto mladého pretekára s vysokým štartovným číslom, že bude určite rád za každý jeden bod vo svetovom pohári. Blíži sa do cieľa a bude to stačiť na Seiga Kata. Bohužiaľ nie, je to zatiaľ priebežné druhé miesto, 31 stotín strata. Kato zostáva na čele, aj zostáva držiteľom najlepšieho času druhého kola. Zurbrück sa zaraďuje teda tesne za ňoho. Tretí Tommy Ford, štvrtý Albert Ortega. No a uzatvára to Eric Reed, ktorý bol jasne najpomalší z doterajších pretekárov, ktorí absolvovali trať druhého kola v Schladmingu. Pozeráme sa na budúcnosť švajčiarskeho lyžovania Sandra Zurbrücka, ktorý patrí k tým najmladším účastníkom dnešných pretekov. No a v druhom kole je vôbec najmladší účastník, má 21 rokov. Teraz Alex Vinacer, ďalší mladík, ale už s oveľa väčšími skúsenostiami ako Sandro Zurbrück. Vinacer dokonca už má aj medailu z majstrovstiev sveta z seniorov v slalome. Inak je to aj juniorský majster sveta, pretekár, o ktorom sa hovorí ako o možnej budúcej jednotke technických disciplín. Vinacer sa výrazne v tejto sezóne zlepšil v obrovskom slalome, pracuje aj na tejto disciplíne čoraz viac. Nie je to už iba vyložené slalomár, ale aj v obrovskom slalome už začína pravidelne bodovať napriek vysokým štartovým číslam, s ktorými začínal sezónu. Sa postupne prepracoval do najlepšej 30-ky. Pritom ešte ten prvý obrovský slalom absolvoval zo 42. Takže veľmi zaujímavý progres a výborné druhé kolo Vinacera. Agresívna jazda, ale toto bola chyba. Ale rýchlosť Vinacer nestratil. Tak bola tam drobná chyba, ale tak, jak si spomenul, rýchlosť nestratil. Teraz tam opäť bolo menšie zaváhanie.
Zatiaľ je to stále náskok 4 desatiny. Uvidíme, či to Alexovi bude stačiť a blíži sa do cieľa. Je to zatiaľ priebežné vedenie, prvé miesto. Krásna jazda. Snažil sa využiť tú svoju silu v každom jednom oblúku, kedy vypúšťal tie lyže pred seba, ale hneď na to ich dobiehal vrškom. Tu bolo to zaváhanie v prejazdovej bráne na strminu, ale našťastie to ustál a zatiaľ predvedol najlepšiu jazdu. Všetky obrovské slalomy, ktoré v tejto sezóne absolvoval, sa skončili pre Vinacera s bodovaným výsledkom. Napriek tomu, že ako sme spomínali, sezónu začínal s vysokými číslami, tak čo pre teky to bodovaný výsledok? Vinacer začínal 14. miestom vo Val d'Isère s tou spomínanou 42, potom 19., 21., 11. a uvidíme, na aké miesto to bude stačiť v konečnom účtovaní. Dnes v Schladmingu na trati už je dánsky reprezentant Christian Borgnes, 27-ročný pretekár, ktorý bude útočiť z 24. miesta po prvom kole. Dánsko je jednou z tých 15 krajín, ktoré majú zastúpenie v druhom kole. Veľké problémy, ale Borgnes to dokázal skorigovať, dokázal sa z toho dostať na dobrej úrovni a pokračuje ďalej v dobrom tempe. Pozrime sa u Christiana, ako ide agresívne do každého oblúku. Je veľmi namotivovaný, chce dneska bodovať, chce ísť na vyššie priečky. Zatiaľ je tam strata, boli tam nejaké drobné chyby pri výjazdoch z oblúku, kedy ostával viac na vnútornej lyži, taktiež tu na menšie zaváhanie a už sa to prejavilo na čase. Prichádza do finálnej strminy a blíži sa do cieľa. Uvidíme, či udrží tieto dôležité 4 brány na strmej pasáži a ako rýchlo si zoberie do finálnych dvoch brán menšie zaváhania. A zatiaľ je to na štvrtej priečke so stratou 90 sekundy. Alex Vinacer zostáva jednoznačne lídrom, drží aj najlepší čas druhého kola, nastaví latku veľmi vysoko pre nasledujúcu konkurenciu. Vidíme, kto bude prvým pretekárom so zaútočením na jeho pozíciu. Ťažko povedať, no Luca de Aliprandini, Sam Mas, ktorí budú nasledovať o chvíľu. Si myslím, že Vinacerovú pozíciu ohrozovať nebudú. Leo Angenot, Francúz, ktorý je po prvom kole 20. Ten už určite vzhľadom na to, čo predvádza v tejto sezóne, by mohol pozíciu Vinacera ohrozovať. To je ten teoretický predpoklad, ale jedna vec je teória. To vôbec nie je podstatné. Dôležité je to, čo predvedú pretekári priamo na trati. Tu je už spomínaný Luca de Aliprandini. Také sú na chvíľu prerušené úpravám na trati. Je to zrejme žiadne dlhé prerušenie. Vinacer je spokojný s tým, čo predviedol. Drží najlepší čas v druhom kole. Ako bonus k tomu, že celkovo vedie. Zrátanie časov z oboch kôl. Teraz sme mohli sledovať u Alexa okuliare, pretekári používajú to priesvitné sklíčko alebo oranžové sklíčko, aby mali lepšiu viditeľnosť aj pri tom umelom svetle, aby videli každý jeden zlom, každú jednu terénnu nerovnosť, každú jednu tú vlnu, takže aj takto si pretekári pomáhajú. A teraz je na štarte Luca de Aliprandini, ktorý určite je namotivovaný a chce zo seba vydať maximum. Skúsený talianský reprezentant, jeden z tých najstarších účastníkov druhého kola, 33-ročný pretekár, delená 22. pozícia. De Aliprandini mu sa nedarí v tejto sezóne. Zatiaľ iba 39 bodov na jeho konte, čo mu stačí na 24. miesto v hodnotení disciplíny. Bol zvyknutý na iné umiestnenia. Ešte nie je to tak dávno, čo bol v elitnej sedmičke, ale postupne stráca pozície. Vypadol aj z tej druhej najsilnejšej žrebovanej skupiny. No a preto potrebuje výsledkový impuls. Robí všetko preto, aby si svoje umiestnenie po prvom kole vylepšil. Agresívna, dynamická jazda, veľmi rýchly vo výjazdoch z oblúkov, úzka stopa. Pozrime sa na Lukov štýl. Je to taliansky štýl, kedy používa Maxa Blardoneho drift na začiatku oblúka, aby si chytil dobrú líniu, dobrú stopu. Je tam aktívny v každom oblúku, taktiež to prevedenie z hrany na hranu, snaží sa byť rýchly von z výjazdu z oblúku.
stále lyže do spadnice, aby naberal rýchlosť v každej jednej bráne. A teraz sa blíži do cieľa, bude to priebežné. Druhé miesto so stratou 700 sekundy za jeho tímovým kolegom Alexom Vinacerom. Talianský dvojblok na čele, naozaj natesnaný do 700 sekundy. Tretí Japonec Seigo Kato stráca 59 stotín, štvrtý Sandro Zurbrick a prvú peťku zatvára Dán Christian Borgnes. Ale Prandiniho druhé kolo patrilo naozaj k jeho najlepším v tejto sezóne. Je to druhý najlepší čas, čo sa druhého kola týka, aj druhé miesto po zrátaní časov z oboch kôl. Ale Prandini by mohol takisto stúpať hore z toho 22. miesta po prvom kole. Belgičan Sam Maas, 22. miesto po prvom kole. Pre tohto mladého pretekára, ktorý má 25 rokov, delil sa o 22. miesto práve s De Ali Prandinim. Má v tejto sezóne už 3 bodované umiestnenia, všetky v najlepšej 20-tke. Takže tento Belgičan rozhodne má na to, aby pokračoval v progrese z posledných dvoch sezón. U Sema sme mohli sledovať hneď v štvrtej bráne obrovskú chybu, kedy priklonil na vnútornú lyžu a odtedy môžeme sledovať jeho narastajúcu stratu, kedy približne zo 4 oblúkov urobil drobné chyby, taktiež teraz v nájazde do prejazdovej brány, čo následne sa prejavilo do jeho straty, ktorá je postupne zvyšujúca sa teraz na strmej pasáži, taktiež drobné chyby. Snažil sa to ešte udržať čisto. A bude to veľmi tesný súboj napriek tej chybe, nestratí veľa. Štvrté miesto, 68 stotín sekundy, štvrté najlepšie druhé kolo. Musí si vyčítať to zaváhanie, pretože inak tá jazda mala potenciál na to, aby patrila k najlepším doterajšom priebehu druhého kola. Stále teda zostáva na čele talianský dvojblok. Alex Vinacer, Luca De Ali Prandini, delí ich 700 sekundy, tretí Japonec Kato drží stále tú poslednú pódiovú pozíciu, ale sám má z nebytej chyby, tak rozhodne by pozíciu Vinacera mohol ohroziť, alebo bol by ju mohol ohroziť. Nestalo sa, takže musíme si počkať na ďalšiu zmenu na tých najvyšších pozíciách. Možno príde práve teraz, pretože je tu avizovaný Leo Angenot. Ten začínal sezónu s číslom 60, už je v prvej 30-tke a napriek tým vysokým číslam dokázal vo všetkých obrovských slalomoch tejto sezóny bodovať. Takže to je ten dôvod, prečo mu verím. Tak je to jeden z dvoch francúzskych pretekárov, ktorý sa nám predstavia v druhom kole. Vidíme krásny rozsah pohybu, taktiež aktívne prehranenie z hrany na druhé hrany. Vidíme, stále ťažisko padá dopredu a zatiaľ môžeme sledovať veľmi podarenú jazdu. Sice tá strata trošku narastá, ale myslím si, že v strmej pasáže môže byť práve Leo veľmi silný a uvidíme, či z tejto straty bude niečo dávať dole, alebo práve naopak, bude mu to rásť. V každom prípade to budú ďalšie body, pretože už by to mal zvládnuť smerom k cieľu. Tie najťažšie pasáže má za sebou, takže aj tento obrovský slalom bude pre Angenota znamenať bodový zisk a jeho posun dopredu pokračuje ďalej. Leo Angenot, čo preteky, to bodovaný výsledok a začínal s číslom 60 sezónu. Napriek tomu 21. vo Val d'Isère, 20. v Altabády, 28. opäť v Altabády a 30. v Adelbodene. Teraz opäť po piatýkrát za sebou bodovaný výsledok. Toto je muž, ktorý má veľkú motiváciu pred druhým kolom, pretože bude musieť útočiť z pozícií, z ktorých nie je zvyknutý, keďže vyhral všetky prvé kola tejto sezóny. Teraz to bude pre Marka Odermata útok z 11. miesta po prvom kole. Aj Atelier McGrath je určite pretekárom, ktorého výkon v prvom kole nebol v súlade s jeho výkonnosťou a dlhodobými výsledkami. Až 20. miesto pre tohto Nóra po prvom kole. Stále veľmi mladý 23-ročný pretekár. Začína veľmi dynamicky, agresívne. Tak, Atle nám teraz ukazuje, že toto je tá jeho jazda. Bohužiaľ, v prvom kole mu to nevyšlo úplne ako si predstavoval, ale teraz je to krásne prejdené. Bez nejakých väčších chýb. Vidíme to
prevedenie z oblúka do oblúka, kedy sa snaží byť krátko na hranách, rýchlo, aby sa dostal do ďalšieho oblúku, čo mu zatiaľ veľmi vyhovuje, sedí mu to. Áno, je to jasný útok na prvé miesto, polsekundový náskok, ale toto bola výrazná chyba, ktorá redukovala jeho tempo, ale ešte stále by to mohlo McGrathovi stačiť na priebežnú prvú pozíciu. Aj s tou chybou je to ešte 800 sekundy lepší výsledok, ale má určite dôvod na spokojnosť, keďže to dokázal skorigovať. Takmer sa nezmestil do vytýčenej trate, stratil sa možno pol sekundu. Ten náskok rozhodne mal byť väčší na to, čo predvádzal. Ale dôležité je, že minimálne si to miesto udrží, ktoré mal po prvom kole, ale posun mohol byť, keby tej chyby, určite väčší. Tu je ten moment. Hannes Zingerle, jeden z piatich Talianov v druhom kole. Zatiaľ Vinacer vedie, teda McGrath vedie, Vinacer druhý, De Aliprandini tretí, Taliani na veľmi vysokých pozíciách a mohol by to ešte rozšíriť. Hannes Zingerle, ktorý pred rokom tu v Schladmingu s vysokým číslom obsadil výborné 14. miesto. S 58 dokázal vyjazdiť takéto umiestnenie. Mohli sme sledovať teraz u Hannesa, snaží sa ešte dostať aj do zjazdového postoja na takejto ťažkej trati. Čo využíva aj vo svoj prospech je práve ten známy Blardoneho drift, ktorý na začiatku oblúka jemne priloží a potom chytí tú lyžu na hranu, aby si skorigoval presnú líniu, dobrú rýchlosť a zatiaľ je to prospech neho a ten jeho náskok mu narastá. Je to vyššie 0,3 sekundy a uvidíme, či to udrží až do cieľa. Neurobil takú chybu ako Atelier McGrath, takže malo by to Zingerle mu stačiť a to je jasné, 49 sekundy. Práve tá chyba, ktorú tam spravil McGrath, to je ten dôvod, prečo má Zingerle polsekundový náskok na Nora. Máme teda opäť zmenu na čele. McGratha strieda Zingerle, tretí v tejto chvíli Alex Vinacer. Tak Alex Zingerle sa môže priblížiť k tomu, čo dosiahol v minulom roku tu v Schladmingu, keď bol s 58-čkou 14. teraz už o čosi výhodnejšej štartovacej pozície. To bolo z tohto pohľadu pre Taliana o čosi jednoduchšie, ale aj tak klobúk dolu pred jeho vystúpením. Zingerle stále ešte veľmi mladý pretekár. Joan Verdú, reprezentant Andory, ktorého zastavil v rozlete pád v Altabádii po fantastickom začiatku sezóny, keď v dvoch úvodných obrákoch sezóny obsadil tretie miesto vo Val d'Isère a potom piaté v prvom z dvoch obrákov na Grand Rize v Altabádii. Verdú rozhodne bude ohrozovať minimálne pozíciu Zingerleho a ak ich vyložene nespraví chybu, tak opäť by sa malo meniť poradie na čele. Joana môžeme sledovať, že táto jazda mu zatiaľ vyhovuje. Teraz tam bolo menšie zaváhanie, kedy stratil chránič z pravej ruky. Zatrhol tam o jednu z bránok, ale pokračuje ďalej a zatiaľ ho to nestalo nejakú veľkú stratu. Blíži sa do strmej pasáži, ktorej by mohla vyhovovať. Je to zatiaľ výborná jazda. Jasne ašpirujúce na priebežné prvé miesto. Joan Verdú naplnil to, čo sa od neho očakáva a mení poradie na čele veľmi výrazným spôsobom. O 76 sekundy zdoláva Taliana Zingerleho. Máme aj nový najlepší čas, čo sa týka druhého kola. Toto je borec, ktorý naozaj momentálne napreduje a jeho progres je obdivuhodný. Rozhodne má namierené do elitnej sedmičky, minimálne. Čo sa týka štartovacích pozícií, nebyť toho pádu v Altabádii, ktorý ho zastavil, tak už možno v tej elitnej sedmičke mohol byť aj v týchto pretekoch, ale v tých ďalších možno už Verdú, keďže je to tam veľmi vyrovnané, tak sa tam tie zmeny môžu udiať aj v rámci tejto sezóny. Na trati už je norský reprezentant Rasmus Vindikstad. Latka je teraz nasadená veľmi vysoko a navyše Vindikstad končí hneď tej hornej časti trate a bodovať nebude. Tak sme teraz mohli sledovať, ako Rasmus zachytil jednu z brán. Pretočilo ho to celé. Chyta si
rameno, vidíme, že tam má nejaký problém. Teraz to sledujeme, kedy sa oprel do oblúka a zatrhol za jednu z brán, kedy ho to následne vyrotovalo a už nemohol pokračovať ďalej vo svojej jazde. Veríme, že bude v poriadku a predstaví sa v ďalších pretekoch. Nori ešte majú čo ponúknuť v druhom kole, pretože až 5 norských pretekárov je súčasťou najlepšej 30-ky. Vindikštad bol druhým z toho norského kvinteta po Megrátovi, ktorému patril 20. miesto, Vindikštadovi 17. No a ešte o chvíľu vidíme Timona Haugana, ktorý s číslom 50 si vybojoval fantastické 16. miesto. No a v prvej desiatke sú Alexander Sten Olsen a Henrik Kristoffersen na 6. respektíve 3. mieste. Takže Nori opäť potvrdzujú, že sú technických disciplínach momentálne najsilnejším tímom, aj z hľadiska perspektívy. Je to najmladší tím, takže rozhodne sa v ďalších sezónach dajú čakať veľké veci od norskej reprezentácie, a to ešte stratili Tomasa Brotena. Lukasa Brotena, prepáčte. No a teraz Timon Haugan. Avizovaný muž, ktorý s 50-kou šokoval svojím výkonom v podobe úžasného 16. miesta. Najmä slalomár, ale aj v obrovskom slalome si môže v budúcnosti vydobiť oveľa lepšie štartovacie pozície. Dnes na slahu Planaj to jasne ukázal v prvom kole. Timon hneď zo začiatku sa do toho pustil agresívne. Mal tam drobné chyby v nájazde do tej krátkej roviny, kedy musel skorigovať svoju líniu, pretože bol už pod bránou. A vidíme, že tá strata na tom druhom medzičase bola vyššia, ale teraz sa vrátil späť do tej svojej jazdy a predvádza zatiaľ výbornú jazdu, kedy dáva do toho maximum. Drží ešte si ten medzičas na hrane Joana Verdu a uvidíme, či to bude stačiť. Stále aktívna jazda v každom oblúku. Timon Haugan síce asi pozíciu Verdua neohrozí, ale druhé miesto je v hre v priebežnom poradí. Mal by ísť na druhé miesto, je to tak. O 66 sekundy si zaostáva za reprezentantom Andory, ktorý ale predviedol výnimočné druhé kolo. Haugan zdoláva zostávajúcu konkurenciu a má štvrtý najlepší čas v druhom kole. Čo sa týka druhého kola, tak boli rýchlejší iba Verdu, Zingerle a Vinacer. Haugan hneď za touto trojicou, ale celkovo po zrátaní časov z oboch kôl priebežná druhá priečka, takže by sa veľmi nemalo meniť, alebo skôr si ešte možno vylepší. To je 16. miesto, ktoré mal na konte po prvej časti pretekov. No s 50-kou dosiahnu takýto výsledok, to sa rozhodne počíta a má veľkú hodnotu. Mohli sme sledovať už Joana Verdu, aká náročná je tá trať. Teraz, keď je v cieli, ešte stále vydychoval a taktiež sme mohli sledovať, že na čele bol trošku viac spotený z tejto jazdy, ale táto trať je zatiaľ vynikajúca. Pre každého jedného pretekára je rovnaká. Nevidíme žiadne väčšie diery v trati, takže organizátori prichystali ľadovú horu, ako sa patrí na svetový pohár. A uvidíme, čo nám ponúknú ďalší pretekári. Máme za sebou teda polovicu druhého kola. Zostáva najlepšia 15-ka po prvom kole. Postupne uvidíme Tomasa Dumlera, Štefana Brennsteinera, Giovanniho Borsottiho, Rivera Rademusa, Marka Odermata. Veľmi skoro ho uvidíme v druhom kole netradične. Rafael Haaser je pred ním na 10. mieste, 9. Filippo Della Vitte. To je najbližšia časť štartovej listiny, ktorá nás čaká už o chvíľu. Túto skupinu odštartuje Tomas Dumler. Spolu s Fordom najstarší účastník druhého kola. 15. miesto so stratou sekundy a 20 stotín na víťaza Manuela Fellera. Švajčiarsky reprezentant už je na trati a ide útočiť ako vždy v druhom kole. Párkrát už vo svojej kariére dokázal vyhrať druhé kolo.
nikdy preteky, ale samotné druhé kolo už vyhrať dokázal. Kde má jeden pódiový výsledok. U Tomasa môžeme sledovať oblúk na ľavú lyžu. Trošku zostáva na vnútornej lyži priklonený, kedy stráca tú rýchlosť. Ale zase oblúk na pravú lyžu je veľmi pekne prevedený. A tá stráta u neho zatiaľ narastá, ale ešte je teraz najdôležitejší ten terénny zlom a prechod do strmej pasáže. Strata už je vyše pol sekundy a uvidíme, či to dokáže stiahnuť Tomás. Zmler je na tom veľmi dobre, ale tie najlepšie časy ohrozovať úplne nebude. Napriek tomu cenné body pre Tumlera, v tejto chvíli piata pozícia. Prehráva zatiaľ so štvoricou pretekárov, z tých, ktorí sú v cieli. Na prvom mieste zostáva Joan Verdú, druhý Timon Haugan, tretí Hannes Zingerle, štvrtý Atlelie Megrat. Tumler teda odsúva talianske duo Vinacer de Aliprandini na 6. respektíve 7. miesto. Ale spokojnosť pre Švajčiara, pretože body sú v jeho prípade veľmi cenné. V tejto sezóne boduje pravidelne, čo preteky. Top bodovaný výsledok 20. vo Val d'Isère, 15. a 11. v Altabadi, 25. v Adelbodene. Teraz to bude prvá 20. pre Tumlera. Už teraz to má zabezpečené, že v top 20 bude. Odštartoval Štefan Brennsteiner, 32-ročný rakúsky reprezentant. Iba traja Rakúšania v druhom kole, čo je na rakúske pomery obzvlášť v domácom prostredí, na domácom svahu málo. Brennsteiner má naviac ako na to 14. miesto, ktoré držal po prvom kole. Práve Brennsteiner zostáva so svojím ťažiskom príliš vzadu, kedy stráca tlak na špičky lyží. A môžeme sledovať pri výjazdoch z oblúka sa trápi, kedy mu to uchádza. A to sa aj prejavuje na jeho strate, kedy stráca kontrolu nad svojimi lyžami. Snaží sa ich síce pušťať po spadnici dole, ale výjazdy z oblúkov stále po vnútornej lyži. Taktiež teraz veľké zaváhanie, čo ho bude stáť ďalšiu stratu a dneska Štefan nebude atakovať tie najvyššie priečky. Už teraz bude mimo prvej trojky, Verdú jasne zostáva na čele. Brennsteiner je za prvou trojkou štvrtý, Haugan druhý, Zingerle tretí. Brennsteiner ale zdoláva Nora Megrata, Švajčiara Tumlera či Taliana Vinacera. Body z toho budú, ale Brennsteiner s tým asi úplne spokojný nebude, pretože tá jazda mala veľké rezervy. Tento rakúsky pretekár už v minulosti predviedol oveľa lepšie jazdy ako dnes. Tak ale Rakúšania majú lídra po prvom kole, Manuela Fellera, to je ten hlavný ťahák pre divákov. Marko Odermatt a jeho víťazná séria vo veľkom ohrození dnes. 11. miesto, znova to opakujeme po prvom kole, to je niečo, čo je absolútne v jeho prípade výnimočná záležitosť. Na trati je talianský reprezentant Giovanni Borsotti, skúsený borec, 13. miesto po prvom kole. Jeden z piatich Talianov, Taliansko spolu s Norskom, najpočetnejšie zastúpená krajina v druhom kole. Borsotti mu sa v tejto sezóne darí a tá forma naozaj je evidentná, potvrdzovaná aj tu na Planaji. Giovanni prenosa a je tu pád. Bohužiaľ, vypadnutie po vnútornej lyži, kedy to priklonil viac ťažiskom na tú vnútornú lyžu a nedokázal vyvinúť tlak do ďalšej brány. A následne na to sa už spustil, aby neriskoval nejaký väčší pád. Ale mohli sme vidieť v jeho jazde kvalitu. Pretával to do každého jedného oblúku. A uvidíme, čo tento pretekár ešte nám predvede počas zvyšku sezóny. Borsotti jasne naznačil, že bol veľkou hrozbou pre vedúcu pozíciu Verdua, ktorý si tak môže na chvíľu odýchnuť a stále drží tú priebežnú prvú priečku. Posunie sa z toho 18. miesta po prvom kole. Už teraz má istotu, že nebude horší ako 13., takže minimálne posun o 5 miest má v tejto chvíli Verdu zabezpečený. Môže to byť samozrejme aj vyšší postup alebo väčší postup
Posledných 12 pretekárov zostáva do skončenia 5. obrovského slalomu tejto sezóny. 12. miesto po prvom kole držal tento muž, River Redemus. Trošku náročný začiatok, ale udržal sa v línii. Bojuje s traťou v prvej časti, ale je to agresívne, dynamické, aktívne je v každej bránke zatiaľ. U Rivera taktiež môžeme sledovať ten mini drift na začiatku oblúka. V každej bráne, keď ho urobí, je to 1/2 a tak sa to aj prejavuje do jeho času. Tu na taktiež zaváhanie na tej terénnej vlne, kde pred chvíľou Giovanni Borsotti vypadol a tá stráta už narastá vyše sekundy. Uvidíme, ako si bude počíňať na strmej pasáži. No nebude to vydarené kolo pre Redemusa. Čaká ho výrazný zosun do nižších pozícií. Jazda s viacerými chybami, ktorá bude zaplatená tým, že bude klesať vo výsledkovej listine. A to veľmi výrazne. Už teraz je až 12. To sa druhého kola týka 15. čas. Totálne pokazené kolo Redemusa. Už od začiatku to bolo evidentné, že nechytil ten správny rytmus, aj keď išiel do toho agresívne, tak zkrátka ten oblúkový timing nefungoval. No a teraz pozor, je tu útok, na ktorý sme veľmi zvedaví, čoho je Odermatt schopný v druhom kole. Tá strata, pozrite sa na tú bilanciu zo sezóny, a nie je to séria 4 víťazstiev, ale on vyhral posledných 7 obrovských slalomov vo svetovom pohári, keď berieme aj tú minulú sezónu, tak Odermatt ťahá takúto nevídanú sériu víťazstiev v obrovskom slalome. Ale víťazstvo s poradovým číslom 8 bez prerušenia je veľmi ohrozené. Odermatt musí predviesť absolútne maximum, ale on jednoznačne má na to, aby to zvládol. Zatiaľ robí maximum pre to navyšovanie náskoku. Presne ukončuje oblúk. Rýchle výjazdy z oblúkov. Tak fenomenálny Marco Odermatt ukazuje, že on je tento rok král obrovského slalomu. Môžeme sledovať ten náskok. Perfektná dynamická jazda. A teraz nám ukazuje, že chce víťazstvo. Je hladný po dnešnom víťazstve. A bude to zatiaľ priebežné vedenie. Marco Odermatt sa blíži do cieľa. Bude to tesné a je to zatiaľ prvé miesto s náskokom vyše 80 sekundy. A toto je hodená rukavica pre ostatných pretekárov na štarte a uvidíme, ako si s tým počnú ďalší pretekári, ktorých to ešte čaká. Máme tu aj nový najlepší čas druhého kola. Marco Odermatt bol o 45 stotín sekundy rýchlejší v druhom kole ako Joan Verdú, celkovo 82 po zrátaní časov z oboch kôl. No ale to rozhodujúce porovnávanie na Odermatta ešte čaká, pretože predsa len tá strata skoro sekundy na víťaza prvého kola nie je malá. Rafael Haaser, rakúsky reprezentant, 10. miesto po prvom kole. Rakúska dvojka za Fellerom v prvom kole dnešného obrovského slalomu Schladmingu. Môžeme sledovať, že Marco Odermatt išiel dokonalú jazdu. Rafael Haaser teraz už na ňo stráca vyše pol sekundy, kedy Marco Odermatt išiel krásne, čisto, proste fenomenálne, tak ako on vie jazdiť. Bohužiaľ v prvom kole mal drobnú chybu, čo ho stálo nejaký ten náskok. Uvidíme ešte, ako si Rafael Haaser bude počíňať so zvyškom trate teraz prejazd do strmej pasáže. A už je tá strata obrovská, narastá vyše 1,5 sekundy. Haaser sa nezmestí ani do prvej peťky s najväčšou pravdepodobnosťou v priebežnom poradí. Pozície číslo 2 a 3 rozhodne nebudú ohrozované zo strany Haasera. Verdú aj Haugan zostanú na tom priebežnom pódiu. Haaser je 5. so stratou sekundy a 77 stotín s 10. najlepším časom, čo sa druhého kola týka. Takže prvú desiatku Haaser neobhájí v druhom kole, ale body z toho budú a rozhodne nie malé pre Haasera. To je zatiaľ vydarená sezóna, on je možno
možno ešte o niečo lepší v rýchlostných disciplínach. Super obrovský slalom, to je jeho hlavná disciplína. Dokáže bodovať aj v zjazdoch. Obrovský slalom je jeho disciplína číslo 3, ale takisto veľmi silná. V tejto sezóne zatiaľ 29. miesto v hodnotení obrovského slalomu, ale v šlagbingu sa mu tradične darí, Blani tu bol 12. Takže teraz to nebude oveľa horšie umiestnenie pre Házera. Odštartoval už Filippo Della Vitte, talianský reprezentant, ktorý uzatvára tú taliansku zostavu v druhom kole piatich pretekárov. Ako najlepší z nich bol v prvom kole práve tento najmladší pretekár z talianskej skvadry, ale už najlepší. Vidíme u Filipa, tá strata narastá. Tak ako sme spomínali, fenomenálny Marco Odermatt ukázal svoju dokonalú jazdu na tejto ťažkej, náročnej trati. Ale Filippo Della Vitte stále bojuje se si po svoj najlepší výsledok. Môže to byť ešte stále útok na druhú pozíciu, ktorú drží reprezentant Andory Joan Verdú. A tá šanca stále existuje, ale chybu si už žiadnu, ani tú menšiu, nemôže dovoliť smerom k cieľu. Mladý Filippo Della Vitte útočí na priebežné druhé miesto a útočí úspešne. Je to napokon tretia pozícia, iba o 500 sekundy. Prehráva s Verdúom, ktorý zostáva takto tesne pred Della Vittem na druhom mieste, ale Talian môže byť spokojný, pretože bude bodovať iba druhýkrát v tejto sezóne. Často vypadáva, keďže ide s veľkým rizikom každé preteky. Bodoval preto iba v Altabadi na 18. mieste Marco Odermatt. Ešte oslava nemôže, ale hodil rukavicu súperom veľmi výrazným spôsobom. Bude čakať, ako sa ďalší vývoj pretekov, ako sa bude posúvať ďalší vývoj pretekov. Môžeme sledovať skvelé jazdy od pretekárov. Toto fanúšika proste musí baviť. Teraz vidíme Filippo Della Vitte, ten mini drift na začiatku oblúka. Ale tento mladý pretekár si s touto traťou počínal veľmi dobre. Joan Verdú, o čo si silovejší tým pretekára. A teraz vidíme fenomenálny Marco Odermatt, ktorý sa ukázal, že on je král obrovského slalomu. A uvidíme, či to bude stačiť na Manuela Fellera. A máme tu defilé najlepšej osmičky. Tu v 8. pozícii drží Thibaut Favreau, 7. je Alexander Schmidt. 6. miesto pre Alexandra Stena Olsena. 5. je po prvom kole Filip Zubčič, súčasná dvojka svetového obrovského slalomu. Jean Kraniec bude útočiť zo 4. pozície. No a najlepšia trojka, Henrik Kristoffersen, Loic Mayard a víťaz prvého kola Manuel Feller. To je scenár záveru 5. obrovského slalomu v šlagmingu. Máme sa na čo tešiť, čo meno to, veľká postava tejto disciplíny. Postupne to bude gradovať. Ten skôr teda Thibaut Favreau, dnes najlepší Francúz. Zlepšuje sa v posledných sezónach postupnými krokmi. Nie sú to žiadne výrazné skoky, ale čo sezóna, to lepšie výsledky. Takto by sa dal charakterizovať Thibaut Favreau, 29-ročný Francúz, ktorý zatiaľ nemá ani jeden top ten výsledok. V šladmingu by sa to mohlo zmeniť. 8. miesto po prvom kole je preto veľmi dobrý predpoklad. No a vidíte, že Favreau je zatiaľ dokonca v tom hornom sektore rýchlejší. V jednom sektore bol rýchlejší ako Marco Odermatt, ale tieto ďalšie pasáže už to je s miernou stratou. Teraz môžeme sledovať Thibaua. Musíme si to tak podať, keď chcete poraziť Marca Odermatta, musíte dať jazdu z ríše snov. Bohužiaľ, Thibaut dneska nepredvádza takú jazdu. Vidíme sneh odletujúci spod lyží, kedy častokrát driftuje. Teraz je tu zaváhanie a skoro výpadok, ale Thibaut to ustal na strmej pasáži a bojuje ešte do cieľa, aby získal nejaké tie svetové body a je to tam zatiaľ 5. miesto so stratou 1,5 sekundy. Výrazná chyba. Favreau limitovala na ceste za lepším výsledkom. Ale môže byť rád, že vôbec
prišiel do cieľa, pretože tu hrozilo veľmi výrazne vypadnutie na tejto modrej bránke. Sa len tak sa do nej zmestil a to dokázal ukorigovať, síce za cenu veľkej straty rýchlosti a rytmu, ale body z toho budú pre Favrota, aj keď prvá desiatka zrejme opäť nie. Stále teda na prvý top ten výsledok bude asi Favrot čakať. V tejto chvíli má istotu v najlepšom prípade 12. miesta. Ale vzhľadom na to, že nepredviedol ideálnu jazdu v druhom kole, tak asi veľká šanca, že to lepší výsledok ako to 12. miesto nebude. Posledná sedmička zostáva do skončenia týchto pretekov Alexander Schmidt. To je pretekár, ktorý je majstrom sveta paralelnom obrovskom slalome. Meritoria Kurševeli získal zlatú medailu. To je teraz určite jeho životný úspech, ale dnes takisto pretekár s ambíciou vylepšiť si to 7. miesto po prvom kole. Alexander sa snaží ísť do toho na maximum agresívne, čo niekedy sa mu nevypláca, pretože ostáva príliš dlho v oblúku, dostane sa mimo tej ideálnej línie a potom môžeme sledovať, že tá strata narastá. Zatiaľ je to okolo pol sekundy, teraz oblúk na dvakrát v prejazdovej bráne. Tá strata stále narastá, už to je vyššie sekundy. No a na prvú trojku to už teraz nebude stačiť v priebežnom poradí. Oderma dostane prvý, Verdu druhý, Delavite tretí, kam sa zaradí Alexander Schmidt, momentálne je to piata priečka. Dostáva sa tesne pred Thibauta Favrota. Boli to také veľmi porovnateľné jazdy, obe s chybami. Tak Favro, ako aj Schmidt, rozhodne mali vo svojich výkonoch značné rezervy. A to ich limitovalo na ceste za lepším výsledkom. Ale pre Schmidta to aj tak bude dobrý výsledok z hľadiska zisku bodov. Ale mal naviac, to v každom prípade. Tu je Loic Mayard, ktorý obhajuje vlanejšie víťazstvo, krajan Marka Odermata, ktorý stále drží nielen najlepší čas druhého kola, ale aj líderskú pozíciu. Narad prichádza Alexander Sten Olsen. To je, myslím si, prvá veľká výzva na to, aby mohol sa priblížiť k času Marka Odermata. S 15-tkou zajazdil fantastické prvé kolo. Iba 41 stotín sekundy stratil na víťaza prvého kola. Manuela Fellera. Dôležitý bude začiatok, aby chytil čo najlepšie tempo a rytmus. Zatiaľ porovnateľná jazda s Odermatom. Stratil nejaké stotinky z toho náskoku, ale nie veľa. Tak, ako si vravel, je to zatiaľ veľmi kvalitná jazda, pomerne rovnaká ako Marko Odermatt, ale tu už vidíme teraz, že tá strata bude narastať, taktiež zaváhanie na tej terénnej vlne, ale Alexander Sten Olsen stále bojuje, chce dneska poraziť Marka Odermatta a uvidíme, či sa mu to podarí, pretože toto je tesný súboj, zatiaľ o priebežné vedenie. To budú naozaj iba detaily, ktoré budú rozhodovať, ale momentálne už predsa len sa prejavujú tie chyby, ktoré tam spravil predtým a bude to druhé miesto v tejto chvíli s najväčšou pravdepodobnosťou. Áno, 33 stotín sekundy stratil na Marka Odermatta Alexander Sten Olsen. Marko Odermatt si zatiaľ mohol vydýchnuť, ale ešte ani zďaleka sa preteky nekončia. Sú tam 5 najlepší pretekári po prvom kole. Filip Zubčič, Jean Kraniec, Henrik Kristoffersen, Loic Mayard a Manuel Feller. Sten Olsen nadviaže na výborný výsledok z minulého roka, z tohto svahu, keď tu s vysokým číslom skončil 4. Dnes to bude umiestnenie podobnej úrovne. V tejto chvíli má Sten Olsen zabezpečené v najhoršom prípade 7. miesto.
No uvidíme, ako bude odolávať Marko Odermatt ďalším súperom. Sú pripravení Filip Zubčič najskôr. Chorvátsky pretekár bude útočiť z 5. miesta. Momentálne v tejto sezóne práve tento Chorvát je najväčším súperom Marka Odermatta. Dokáže profitovať z toho náskoku, ktorý mal po prvom kole na Odermatta. Kedy inokedy, ak nie dnes, by mohol Odermatta zdolať. Pozrime sa u Filipa Zubčiča na ten rozsah pohybu, kedy on sa tým ťaviskom dostáva až úplne za bránku. Snaží sa skracovať si stopu. Stále ide čisto efektívne. Využíva každú jednu bránu na to, aby zrýchloval, aby nevyužíval práve ten drift, o ktorom sa stále bavíme. Zatiaľ je to veľmi slušná jazda a je to pomerne rovnako ako Marko Odermatt. A uvidíme, ako Filip Zubčič si počne s poslednou strmou pasážou a či to bude stačiť na Marka Odermatta, alebo si bude musieť ešte počkať. No nevyzerá to už pre Filipa Zubčiča veľmi rúžovo, aby zautočil na pozíciu číslo 1, ale tretia pozícia patrí Zubčičovi v tejto chvíli. Asi je to pre ňo málo, pretože z tej pozície, ktorú mal po prvom kole a z toho náskoku pred Odermattom, rozhodne mohol vyťažiť viac. Vidíme aj z reakcie Filipa Zubčiča, že k spokojnosti má naozaj ďaleko. Jean Kraniec, Henrik Kristoffersen, Loic Mayard a Manuel Feller. To je scenár záveru 5. obrovského slalomu tejto sezóny v Schladmingu. Tu je sústredenie a konzultácia Manuela Fellera s trénerom pred tým, ako sa dostane na trať víťaz prvého kola. Jean Kraniec. V tejto sezóne, ako ste si mohli prečítať, dvakrát sa dostal na pódium v obrovskom slalome. Konkrétne v Altabádi v podobe tretieho miesta a rovnako v Altabádi v tých dvoch slalomoch, v oboch prípadoch to bolo tretie miesto. Jean Kraniec útočí na tretie pódium v tejto sezóne a celkovo v kariére by to mohlo byť pre Jeana Kranieca pódium s poradovým číslom 14. Dvakrát dokázal zatiaľ vyhrať v kariére preteky svetového pohára. Je to absolútny špecialista na túto disciplínu, keď na dobrej úrovni zvláda aj slalom. Teraz zatiaľ výborná horná polovica trate. Môžeme sledovať u týchto pretekárov úžasné jazdy, kde rozhodujú len malé detaily, nastavenie, stratégie. Teraz sme mohli sledovať, Jean Kraniec síce strácal na tej vrchnej pasáži, ale tú strednú pasáž ide pomerne rovnako ako Marko Odermatt. A stále je tam náskok 500 sekundy a bude to veľmi tesné v boji s Markom Odermattom. A je to priebežne druhé miesto, 29 stotín sekundy za Markom Odermattom. A mohli sme vidieť skvelý súboj o priebežné prvé miesto. Úžasné jazdy od týchto fenomenálnych pretekárov. A uvidíme, čo nám ešte predvedie finálna trojka. Či niekto sa pokúsi a či sa mu to podarí zdolať Marka Odermatta v dnešných pretekoch. Tak Marko Odermatt zatiaľ odoláva. Už sa to blíži, to úplne vyvrcholenie. Stále je v hre, že tá víťazná séria Marka Odermatta bude pokračovať aj po Schladmingu, aj keď to po prvom kole až tak nevyzeralo, ale Marko Odermatt je skrátka iný level súčasného mužského alpského lyžovania. Poslední traja, ktorí ešte môžu pozíciu Marka Odermatta ohroziť. Tretie miesto po prvom kole držal Henrik Kristoffersen. Na víťaza prvého kola Manuela Fellera stratil 19 stotín sekundy. Ale mal výrazný náskok, už 79 stotín na Marka Odermatta. Henrik Kristoffersen v týchto dňoch ale úplne optimálnu formu nemá. V Kitzbühli sa mu vôbec nedarilo v slalome, preto prekvapilo to jeho tretie miesto v tomto dnešnom obrovskom slalome po prvom kole.
Ale je evidentné, že na Odermata Kristoffersen mať nebude, pretože to je jazda, ktorá ani zďaleka sa k výkonu Švajčiara nepribližuje. Henrikovi trošku uchádza rytmus oblúka a to čo časovanie oblúka, ale ešte teraz prichádza do tej strmej pasaži a uvidíme, či mu to bude stačiť. Boli tam drobné zaváhania, strata narastá už vyše 70 sekundy, kedy on mal náskok na štarte na Marka Odermata vyše 70 sekundy. No nebude to ani prvá trojka pre Kristoffersena, veľká strata, 7. priečka, sekundy a strata sekundy a 26 stotín. Kristoffersen potvrdil, že tá forma mu v týchto dňoch skrátka chýba. To prvé kolo mu vyšlo nadpriemerne na jeho súčasnú formu. Tak s týmto Henrik určite nebude spokojný. Určite sa bude chcieť pripraviť čo najlepšie do ďalších pretekov. Sám sa teraz čuduje. Ale musíme skonštatovať, Marko Odermatt dneska opäť raz predviedol dokonalú jazdu. No ale sú tu dvaja veľkí konkurenti, ktorí môžu jeho prvé miesto ohroziť. Obhajca vlaňajšieho víťazstva Loic Mayard a víťaz prvého kola Manuel Feller. To sú pretekári, myslím si, s väčšou šancou, ako mal Henrik Kristoffersen. Vidíme teda Loica Mayarda, ktorý sa tu cíti ako ryba vo vode, obrazne povedané, pretože v Lani tu predvedol naozaj vynikajúce výkony. Loic Mayard má fantastický cit, najmä pre jazdu na rovine. Doslova vybrúsenú techniku stredného oblúka. Náskok 88 stotín, ktorý mal po prvom kole, sa trošku zmenšil, ale stále to je pre Mayarda náskok zaujímavý. Tak a teraz na medzičase môžeme sledovať, že ide rovnako ako Marko Odermatt. Sice už stratil skoro celý ten svoj náskok. Ešte je to tam okolo 2 desatiny sekundy. Uvidíme, či to bude stačiť. Teraz dôležitá strmá pásaž a nájazd do posledných 4 brán, ktoré sú trošku viac zatočené, kde mali pretekári problémy, ale Loic Mayard si s tým počínal veľmi dobre a blíži sa do cieľa. Je to švajčiarsky súboj o priebežné vedenie. Odermatt alebo Mayard. Odermatt odoláva aj tomuto tlaku. Mayard sa nezmestí ani na pódium, takže to je pre Mayarda síce veľké sklamanie, ale pre Švajčiarsko veľká radosť, pretože Odermattova víťazná séria by mohla aj po Schladmingu pokračovať. Neuveriteľné 8. víťazstvo v obrovskom slalome za sebou je v tejto chvíli pre Odermatta veľmi blízko. Už potrebuje odolať iba poslednej prekážke víťazovi prvého kola, domácemu Manuelovi Fellerovi. Mayard teda nielenže neobhájí vlanejšie víťazstvo, ale nedostane sa ani na pódium. To je sklamanie. Tak môžeme sledovať perfektné preteky. Je to dráma až do konca. A uvidíme, či sa to podarí Manuelu Fellerovi, ktorého bude pozbudzovať vyše 30 tisíc fanúšikov. Či mu to tu vyjde a či bude práve on ten, kto porazí Marka Odermatta. O chvíľu sa dozvieme tú najdôležitejšiu tajničku, to vylúštenie o mene víťaza. Feller alebo Odermatt. Manuel Feller často pozície, keď viedol po prvom kole, nedokázal udržať. Je to pretekár, ktorý do toho dáva vždy absolútne maximum, jazdí na hrane s tou extrémnou dávkou rizika. Inak tomu nebude ani dnes. 98 stotín sekundy mal k dobru. Mierne z toho náskoku stratil, ale nie je to nič zásadné. Rakúske nádeje stále žijú, ale teraz tam bol problém. Narušenie časovania oblúka do ďalších bránok. Ale rýchlosť Feller nestráca. Môžeme sledovať perfektný súboj. Manuel Feller, tak ako to on má rád, buď všetko alebo nič. Dneska chce opäť raz všetko. Je to vysoko kvalitná jazda, kedy Manuel Feller predvádza perfektný výkon. Dneska bude on, kto porazí Marka Odermatta. Poháňaný rakúskymi fanúšikmi až do cieľa.
Stále je tam ešte náskok, ale už sa to výrazne skresáva. Zostávajú posledné stotinky sekundy k dobru pre Manuela Fellera, ale napokon to zvládne. Nie! O 500 sekundy prehráva s Markom Odermatom. Boj o víťazstvo, takže stále platí nadvláda Marka Odermata. 8. víťazstvo v obrovskom slalome za sebou, ale Manuel Feller bol strašne blízko, až na posledných bránkach stratil svoj miniatúrny náskok, ktorý mal pred záverom. Takže 500 sekundy rozhodlo o tom, že Marko Odermatt je opäť víťazom. Z 11. miesta po prvom kole sa dokázal vďaka najlepšiemu druhému kolu posunúť k ďalšiemu víťazstvu a jeho nadvláda v obrovskom slalome trvá naďalej. Naozaj globálna lyžiarska superstar Marko Odermatt má nakročené k úžasnej kariére. Keď Marcel Hirscher získal svoj 8. veľký kryštálový globus, zdalo sa, že to bude veľmi ťažko prekonateľný rekord. Skončila sa Hirscherová éra, momentálne sme v Odermatovej ére. Tak dneska musíme zhodnotiť. Dneska to stálo za to si to pozrieť. Bol to úžasný súboj o prvé miesto, kedy Marko Odermatt po prvom kole s veľkou chybou štartoval z 11. miesta so stratou na Manuela Fellera sekundu a nakoniec to dokázal obrátiť v prospech seba, ale Manuel Feller taktiež predvedol perfektnú jazdu a veríme, že aj do budúcna nám títo borci opäť raz ukážu takto napínavý súboj. Pre Odermatta je to v tejto sezóne už 8. víťazstvo.